wish it hard tonight. I wanna see the morning light. I wanna feel real love. I just can't get enough. Alright, I'm in over my head. Hey, but we'll sleep when we're dead. Oh, I'm in over my head. Hey, but we'll sleep when we're dead. Robote, keď budeme s ním robiť, a dovtedy uvidíme, nejaký film sa nám hádam podarí dovtedy nahrať, alebo lepšie povedať na internet. No a uvidíme, kedy budeme kosiť, hej. Máme už 8. júna, do obeda, alebo ešte po obede bolo 31 stupňov, teraz sa zamračuje 17 stupňov, počasie je nestále, takže potom, keď sa bude dať kosiť, tak budeme nahrávať aj kosenie, obracanie týmto strojom a takisto aj hrabanie. Tak zatiaľ sa majte, dovidenia a pozdravujeme aj našich vidzov z Poľska.